Vítajte pri sledovaní športových správ televízie Poprad. Popradský futbal zbiera ovocie svojej koncepčnej práce. V najvyšších slovenských súťažiach budú hrať už túto sezónu starší i mladší dorastenci. S kamerou sme zašli medzi chlapcov z U17 pozrieť sa, čím žijú pred úvodným stretnutím prvej ligy. Tri týmy v najvyšších slovenských súťažiach, Ačko v druhej lige, starší aj mladší dorastenci v najvyšších slovenských súťažiach. To je dnešná podoba popradského futbalu na jeho krátkej, ale veľmi úspešnej ceste. 17 si svoj postup tvrdo vybojovala ziskom prvého miesta v druhej lige. Nemyslím si, že to bol šok, ale taká radosť, taká pravá futbalová radosť, že Poprad konečne dosiahol nejakú významnejšiu metu, že môžeme sa konfrontovať v prvej lige s najlepšími mužstvami Slovenska. Som veľmi rád, že sme postupili do prvej ligy. Dúfam, že z nej vypadneme. Tak som veľmi rád, že som tu. Súboj s najlepšími slovenskými celkami môžu priniesť popradským chlapcom len a len úžitok. Pred x rokmi som hrával tú prvú dorasteneckú ligu a boli to výborné zápasy, výborné skúsenosti. Takže pre týchto chlapcov určite je tam veľká motivácia sa konfrontovať s tými najlepšími. A určite aj taká motivácia ukázať sa možno manažérom, reprezentačným trénerom, lebo už je to ostro sledovaná súťaž. Tak som rád, že som tu, lebo moja budúcnosť môže ísť ďalej. Môžem sa porovnať s chlapcami, ktorí hrajú v tých najlepších kluboch na Slovensku. Nároky na hráčov musia byť čoraz vyššie, zvlášť keď prakticky polovica týmu odišla. Tak v prvom rade sme pracovali na doplnení kádra, pretože z minulého roku nám ostalo 10 chlapcov, a takže prišlo nejakých ďalších 10 z okolia z východného Slovenska. Teraz nejaký týždeň, dva pred prvým zápasom pracujeme na už nejakom doľaďovaní niektorých herných systémov a hlavne, aby sa vytvorila dobrá partia, aby sme ten prvý zápas zvládli. Domácim sa podarilo získať aj najlepšieho strelca druhej ligy, kde strelil vyše 40 gólov. Áno, prišiel som zo Spiske Novej Vsi, mám veľmi dobré pocity. Výborný kolektív, tréningy, chodím s radosťou na tréningy. Prišiel som do Popradu s tým, že sa chcem zlepšiť vo všetkom a dúfam, že raz stade odídem v dobrom svetle a že sa dostanem aj na tú najvyšší úroveň. To sa týka všetkých hráčov. Nič nie je nemožné. Vzájomná podpora v tíme je rozhodujúca. Vraví sa, ak je všetko v poriadku v šatni, je to dobré aj na ihrisku. Musíme byť aj jedna partia na ihrisku. Dobrá partia je základ všetkého a zatiaľ vyzerá to tak, že by to mohla byť dobrá partia chlapcov. Rozdiely medzi druhou a prvou ligou ukážu svoju tvár až priamo v stretnutiach, ale jedno je isté už dnes. Takže určite bude to chcieť viac sa obetovať pre ten futbal, pre toto mužstvo a pre tento klub. Krok za krokom sa môže udiať všeličo. Pod Tatrami je to predovšetkým o koncepcii a práci s mládežou, ktorá prináša výsledky. A to je určite to najdôležitejšie. Želáme naše 17. úspešné vykročenie v prvej slovenskej lige.